povodí rieky Bebrava rozpína sa dlhočizná kotlina, ktorá je zo všetkých strán obklopená svojimi pahorkami. Hôrky, kopce aj hory sú však len pozadím čarovných scenérií, ktoré zo sebou Bebrava a jej kotlina prinášajú. V jej srdci sa však už pred 790 rokmi zabývali ľudia a vybudovali si na jej šírych poliach mesto. Bánovce nad Bebravou sa stali slobodným kráľovským mestom už v roku pána 1376. Nie je sa čomu čudovať, pretože už v stredoveku chyrovali všetci o tom, akých remeselníkov Bánovce majú. Obuvníci, krajčíri, tkáči, stolári, mesiari a mnohí iní šikovní obyvatelia svoje mesto zveľaďovali, ale i bránili. Nezľakli sa ani Turkov, ktorí do mesta vpadli o necelé 300 ročia. Začiatkom toho 17. sa mesto nad Bebravou mohlo píšiť aj vzdelanými deťmi, keďže tu Bánovčania postavili svoju prvú základnú školu. Mohli byť právom hrdí aj na svoj hrad Uhrovec, ktorý pomohol turecké vojská zadržať a porazeným nebol. Dnes je po storočiach svojej vytrvalosti poranený požiarom, no svoje múry hrdo drží nielen pre turistov. Nazrite s nami do skutočného sveta rozprávok. Poďte sa s nami pozrieť na čarovné Bánovce nad Bebravou a ich okolie.